Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom webinári, kde si povieme, čo je nové vo svete Cisco Catalyst switchov. Moje meno je Pavel Pipiška a som obchodným riaditeľom spoločnosti Data Trend Services. Spolu so mnou je tu dnes kolega systémový inžinier a špecialista na routing a switching Branislav Macek zo spoločnosti Alert. Vítaj. Dobrý deň, ďakujem. Ešte predtým, však ako spustíme prezentáciu, by som rád povedal o tom, čo sme, kto sme. Data Trend Services je spoločnosť s celoslovenskou pôsobnosťou, ktorá sa zaoberá projektami v oblasti infraštruktúrnych riešení. S našim profesionálnym tímom poskytujeme inovatívne IT riešenia, ktoré zaručujú efektívne a bezpečné fungovanie s dôrazom na vysokú dostupnosť. Sú to predovšetkým inštalácie hyperkonvergovaných riešení, SAN, riešení v oblasti kybernetickej bezpečnosti, zálohovania a podobne. Toľko k predstaveniu našej spoločnosti. Teraz už dám slovo Vrenevi, ktorý nás prevedie cez prezentáciu. Ďakujem. Takže Cisco Business zariadenia patria do portfólia zariadení, ktoré majú širokú škálu nasadenia. Cisco Catalyst 1200 a 1300 sú najnovšie rady takýchto zariadení z hľadiska switchingu. Tieto modely prichádzajú v 1 až 10 gigabitovej verzii. Disponujú Power over Ethernet funkcionalitou, ktorá dokáže vaše end devices, čiže vaše koncové zariadenia ako IP, telefóny, tablety, kamery, napájať pomocou 30 W per interface na tomto switchi. Celková spotreba energie oproti predošlej verzii je znížená 58% až. A tieto zariadenia dokážete takisto stekovať. Táto technológia vám povolí pridať 8 takýchto zariadení dokopy a vytvoriť jednotný manažmentový systém a konfiguračný až do 200 portov. Môžem sa len otázku k tomu stekovaniu? Áno, nech sa páči. Môžem stekovať hociaké zariadenia, alebo či sa špecifikujú tie zariadenia, ktoré sa môžu dávať do steku? V rámci týchto zariadení môžeme stekovať iba zariadenia, ktoré majú 10 gigabitové uplinky. Potom máme ešte dve formy stekovania, natívny a hybridný, ktorému by sme sa mohli aj neskôršie dostať. Čiže z hľadiska security máme implementovaných viacero takýchto securitných konceptov. Jeden z nich je 802.1x, ktorý dokáže verifikovať, overiť užívateľa, ktorý pristupuje do siete, alebo end device, ktorý chceme registrovať v takejto sieti. Spoločne s DHCP snoopingom a ARP inspection dokážeme plánované útoky na našu sieť blokovať a takýmto spôsobom aj detekovať. Okrem L2 switchingových funkcionalít majú tieto zariadenia aj možnú formu routingu. Jedna z nich je statický routing a dokážeme využiť aj dynamický routovací protokol, Routing Information Protocol verzie 2. Čo sa týka samotného nasadenia týchto zariadení, tak plug and play funkcionalita nám veľmi zjednodušuje tento proces, ktorý jednoducho eliminuje možné náklady spojené s takýmto nasadením týchto zariadení. A priamo v Cisco Business Dashboarde dokážete využiť tento plug and play portál a nasadiť jednoducho takéto zariadenia. Cisco Business Dashboard samostatný o sebe je managementový a konfiguračný tool v grafickej forme, kde máme možnosť použiť mobilnú aplikáciu alebo máme možnosť využiť webové rozhranie. Totiž pre Cisco Business Dashboard je virtuálna mašina, ktorá sa inštaluje priamo buď teda do VMwareu alebo do VirtualBoxu. Keď sa pozrieme na ten Cisco Business Dashboard, ako to vyzerá, tak máme viacero možností, ako si zobraziť tento Cisco Business Dashboard. Máme topologický view, ktorý máme znázornený tu na. Potom pre príklad máte napríklad listový zoznam všetkých zariadení, či už switchov, access pointov alebo routerov, ktoré viete implementovať do tohto rozhrania. A z hľadiska topologického viewu vidíme, že ak kliknete na hociaké zariadenie vo vašej topológii alebo vo vašej sieti, tak
viete získať napríklad informácie o fyzickej MAC adrese, o sériovom čísle, o verzii softvéru, part numberi samotného zariadenia. Čiže to je veľmi obšírny nástroj, veľmi jednoduchý na používanie. Možno k tomu monitoringu len Nech sa páči. zariadenia, ktoré vidíme vo sieti, musia byť Cisco zariadenia, alebo teda vieme monitorovať aj nejaké iné značky? Cisco Business Dashboard okrem priamo teda vendora Cisco zariadení dokáže monitorovať a odhaľovať aj určité typy ďalších zariadení, čiže iných vendorov. Čiže bude to fungovať. Okay. Dobre, po technickej stránke je to teda za mňa všetko. Ja vám ďakujem. Tak ďakujem ti, Brane, za tvoju prezentáciu dneska. Ďakujem aj vám za pozornosť nášho videa. V prípade nejakých otázok na poslednom slajdiku nájdete naše kontakty, kde budeme radi, keď sa nám ozvete. V prípade nejakých pripomienok aj budeme radi, keď sa spojíme. Ďakujem pekne, prajem pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.